Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie factcheaty ohľadom platinovej edície z hry Farming Simulator 22. Áno, je tomu tak, máme tu opäť ďalšie factcheaty z hry Farming Simulator 22 platinovej edície, takže dneska si predstavíme ďalšiu várku strojov, ktorá nás čaká v rámci platinovej edície hry Farming Simulator 22. No a poďme na to, takže ako prvé tu máme Volvo L200H a je to takýto stroj, ktorý dokáže pobrať drevené klady a rôzne dreva. Má tuto takú hydraulickú ruku s tým hydraulickým ramenom a prakticky to môže pekne uchytiť a môžeme to potom nakladať napríklad aj na vlak a potom to prípadne exportovať niekam, alebo to môžeme naložiť aj na klanicový náves a niekam to aj odviesť pomocou ťahaču a tak ďalej. No a my si povieme v rámci tohto kolesového hydraulického nakladaču nejaké špecifikácie. Je to kolesový nakladač s hydraulickou rukou. Cena tohto kolesového nakladaču je 381 000 eur. Výkon 251 kW, čiže 341 konských síl. A prevodovka je tam PowerShift. Kapacita palivovej nádrže je 366 litrov a 31 litrov je DEF, čiže AdBlue. 38 km je maximálka, ktorú dokáže tento stroj vyvinúť, čiže 23 amerických míl. No a hmotnosť tohto obrieho krásavca je 37,3 tony. Ako ďalší stroj v rámci týchto factcheatov tu máme traktor Volvo BM2654 a je to zaujímavé, že tu máme dokonca od Volvo aj traktor a vieme, že tu budeme mať v rámci platinovej edície ťahač, ale normálne tu máme už aj takto starší traktor Volvo, takže tu máme aj takto takú staručku techniku v rámci platinovky, čo bude naozaj skvelé, že môžeme začať aj so staršou technikou a nemusíme kupovať úplne hneď najnovšie stroje a postupne potom, keď si zbudujeme nejaké peniaze a bude sa nám dariť, tak si môžeme kúpiť aj lepšiu techniku. No a tento traktor bude stať 88 500 eur, čo na začiatočný rozbeh úplne bude podľa mňa stačiť. Maximálny výkon, čo na tento traktor dokáže ponúknuť, je 103 kW, čiže 140 konských síl, ponúka nám manuálnu prevodovku. Kapacita palivovej nádrže je 210 litrov. No a maximálna rýchlosť je 35 km za hodinu, čiže 21 amerických míl a hmotnosť je 7,5 tony. No a ako poslednú novinku v rámci dnešných factcheatov tu máme lanovku na dreva. Táto lanovka nám bude pomáhať pri prepravovaní drevených klád a rôznych kusov stromov. Samozrejme, že tie stromy musia byť iba asi do určitej veľkosti, alebo skôr musia byť možno nejak narezané na nejaké väčšie polená a väčšie dreva a nemôžeme tam prepravovať asi úplne že celé stromy, pretože my tu máme aj nejaké hmotnostné obmedzenie, to si o chvíľku ukážeme. Táto lanovka je od výrobcu Kohler a je to model K307C/H ECKO Flex. No a táto lanovka na prevážanie dreva bude stať 95 000 eur, požaduje výkon 165 kW, čiže 225 konských síl, takže musíme tam mať zapojený nejaký traktor alebo nejakú silnejšiu techniku za tým. Vidíte, že tu má ešte aj prívodné káble a nejaký pravdepodobne asi aj kardanový hriadel možno, ktorý bude nejak súvisieť s napínaním tých lán a s prepravou tých drevených klád, takže na to som naozaj zvedavý, že ako to celé bude fungovať pri takomto stroji. Ďalej tu máme hmotnosť tejto lanovky, no a táto lanovka bude vážiť 9,1 tony. Celkovú dĺžku pravdepodobne asi toho lana, ktoré môže natiahnuť, bude 840 metrov. No a dokáže nám prepraviť klády alebo dreva do hmotnosti 3 tón. Pre dnešné factcheaty z platinovej edície Farming Simulator 22 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnoťte lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde budeme Farming Simulator 22 platinovú edíciu streamovať. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno ďalších vecí a noviniek. No a taktiež môžete čekovať aj Instagram
a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne zaujímavosti. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.